Lebo veľmi sa tešíme, že ťa opäť vidíme na našej integrácii a budeme sa tešiť opäť o rok v Bratislave, tak naša otázka znie, aké sú tvoje dojmy z tohto koncertu, keď už to nie je prvýkrát. Dojmy? Čo je dojmy? Tak city, srdce. Áno, tak poviem pravdu, ja som trošku bol stresovaný, keď som išiel. Lebo to je, tak bolo pre mňa, že takí sú veľa detí a veľa, tak som cítil od nich, ako v začiatku som videl veľa ľudí, tak som sa zval, keď som išiel tam, som bol na pódiu. Tak bolo dobre cítiť od nich, že lebo si dobrý. Ako tí ľudia, čo boli tam, fakt boli dobrí. To je tá energia, ktorú my nazývame. Áno, potom ja som mal ten energiu a prvá pesnička bola taká trošku taká, ja som bol ešte tak, ale potom, keď mi dali toľko energiu, tak na druhú pesničku som stal na hlavu. Takže dnes sa nespíš, ani nezaspíš dnes. Bolo výborné potom. Tak sme radi, že sa vám opäť páčilo. A druhá otázka naša znie, tak že by sme to zjednodušili. Myšlienka spájať všetky deti bez rozdielu. Spájať deti intaktné, teda choré, zdravé. Aký máš na to názor? Či sú dobré tie koncerty, projekty, kde sa stretnú všetky deti? Tak ja som povedal, že keď my žijeme, tak už to nevadí, že či človek je chorý, či nechorý, či hlavne my žijeme. A za to my máme jeden vec, čo nám spája spolu všetko, to je ten život. A za to ten integrácia projekt fakt naozaj je výborný, lebo on stále rozpráva na ten život a na ten nádej. Lebo stále, keď my máme ten život, to znamená, že musíme to žiť a pekne. To nevadí, či som bol aj hoci odkiaľ, aj hoci jaký černý, bielý, to sme všetky my žijeme. A za to my musíme byť vďační, že žijeme a za to je to naozaj krásny projekt. Ďakujeme Lodovi veľmi.